Tak je to trošku iné, mám iné povinnosti, mám iné tričko ako chalani, iné farby, ale veľa vecí je samozrejme spoločných a už sa tešíme, nech začne súťaž, nech sa dostaneme do svojho tempa a zatiaľ všetko ide v pohode a na veci si postupne zvykam. Prečo som si aj hovoril, že musíš sa ešte veľa učiť v tejto novej funkcii. Čo si sa stihol už naučiť? Zatiaľ to je tak rýchle, je toho dosť, samozrejme tie veci rýchlo zase nasledujú, teraz pôjdu zápasy, takže bude to pre mňa úplne niečo nové. Zatiaľ som na začiatku a budem sa snažiť veľa pomáhať aj trénerovi, aj chalanom a samozrejme a hlavne mladším chalanom a verím, že to naštartujeme tak ako minulý rok. Teraz už sa na to pozeráš na všetko aj z úplne iného pohľadu. Ako by si teraz povedal, aká je nálada v tíme, ako vyzerá podľa teba manšaft pred sezónou? Nálada je veľmi dobrá, nálada čo sa tohto týka, tak je taká, ako bola minulý rok. Si myslím, že všetko je v poriadku a chalani majú chuť a tešia sa na prvý zápas KHL a potom to už ide rýchlo za sebou zase a samozrejme, že niektoré veci trošku vnímam ináč z inej pozície a musím hneď povedať už teraz, že to je trošku iné. Už vidím, kto sa ulieva, kto máka naplno, takže pokúsime sa to nadstaviť tak, aby tá atmosféra bola výborná a aby ten kolektív šlapal tak ako minulý rok. Čakajú vás teraz zápasy Donetsk, Spartak Moskva, Minsk, potom sa vrátite do Bratislavy. Dali ste si nejaké ciele, s akým bodovým ziskom by ste sa chceli vrátiť? Tak pôjdeme od zápasu k zápasu. Samozrejme táto KHL je mimoriadne náročná, nejaké ciele máme, tie by som si zatiaľ nechal pred seba. V každom zápase sa budeme snažiť urvať aspoň bodík. S tým do toho ideme a keď sa nám podarí viac, tak to bude výborné a vieme, že to bude veľmi náročné, takže do každého zápasu pojeme s tým, aby sme boli úspešní.